10. predloží Európska komisia, nazvime to nejaký balík opatrení na podporu automobilového priemyslu. My očakávame návrh legislatívy, ktorá bude viesť k revízii tohto ambiciózneho cieľa v roku 2035 zakázať výrobu a predaj aut so spaľovacími motormi. Pokiaľ viem, tak agenda na samite je rozpočet. To bude výmena názorov. Zatiaľ nepríjmame žiadne záverečné stanovisko. To bude výmena názorov. Potom bude neformálna diskusia ku konkurencieschopnosti, pretože si uvedomujeme, že musíme o tom ďalej hovoriť. Ale závery sa budú prijímať predovšetkým k akémusi záväzku Únie pomáhať Ukrajine, že kde zohnať peniaze pre Ukrajinu. Je tu návrh na zmrazené ruské aktíva. Náš návrh poznáte, postoj. Podľa nás je to nelegálna konfiškácia, ktorá narazí na obrovský problém s arbitrážami aj s odvetou zo strany Ruskej federácie. Potom je tu druhá možnosť, že by sme platili úroky ako členské štáty za nejaký úver, ktorý by Európska komisia, ale to je financovanie vojny. Viete, poviem to veľmi jednoducho, aby sme sa rozumeli, pán redaktor. V tých 28 bodoch mierového plánu, ktorý predstavila americká administratíva, okrem iného bolo aj použitie zmrazených ruských aktív vo výške 100 miliárd na obnovu Ukrajiny. Hľadáme, pýtame, komunikujeme, či naďalej sú zmrazené ruské aktíva kľúčovým elementom prípadnej mierovej dohody. Zdá sa, že áno. Zdá sa, že obnova Ukrajiny a dohoda Ruskej federácie, Spojených štátov a Ukrajiny, že tieto zdroje budú použité na obnovu Ukrajiny, sa niekde tvorí a možno bude aj na konci dňa realitou. My si preto nemôžeme dovoliť len tak, ako krajina, ktorá vždy hovorila o miery, súhlasiť s konfiškáciou 140 miliárd zmrazených ruských aktív a takto dodať Ukrajine na zbrane. Lebo o to ide. Zobrať 140 miliárd, ktoré sú alokované v Belgicku a takto ich dať Ukrajine na zbrane. To my odmietame. Ani to robiť nebudeme. A skôr si myslím, že by mal dostať prednosť mierový plán a nie pokračovanie vojny. Lebo dať 140 miliárd Ukrajine na zbrane znamená ďalšie zabíjanie, ďalšiu vojnu. Ja s tým nemôžem súhlasiť. Máme problém aj s prvým variantom, teda použiť zmrazené aktíva, a máme problém aj s druhým variantom, teda že by Slovensko platilo úroky za nejaký úver, ktorý by poskytla Európska komisia. My sme pripravení Ukrajine humanitárne pomáhať, ale nebudeme financovať z našich finančných zdrojov vojnovú mašinériu Ukrajiny. Je tu návrh na zmrazené ruské aktíva. Náš návrh poznáte, postoj. Podľa nás je to nelegálna konfiškácia, ktorá narazí na obrovský problém s arbitrážami aj s odvetou zo strany Ruskej federácie. Potom je tu druhá možnosť, že by sme platili úroky ako členské štáty za nejaký úver, ktorý by Európska komisia, ale to je financovanie vojny. Viete, poviem to veľmi jednoducho, aby sme sa rozumeli, pán redaktor. V tých 28 bodoch mierového plánu, ktorý predstavila americká administratíva, okrem iného bolo aj použitie zmrazených ruských aktív vo výške 100 miliárd na obnovu Ukrajiny. Hľadáme, pýtame, komunikujeme, či naďalej sú zmrazené ruské aktíva kľúčovým elementom prípadnej mierovej dohody. Zdá sa, že áno. Zdá sa, že obnova Ukrajiny a dohoda Ruskej federácie, Spojených štátov a Ukrajiny, že tieto zdroje budú použité na obnovu Ukrajiny, sa niekde tvorí a možno bude aj na konci dňa realitou. My si preto nemôžeme dovoliť len tak, ako krajina, ktorá vždy hovorila o miery, súhlasiť s konfiškáciou 140 miliárd zmrazených ruských aktív a takto dodať Ukrajine na zbrane. Lebo o to ide. Zobrať 140 miliárd, ktoré sú alokované v Belgicku a takto ich dať Ukrajine na zbrane. To my odmietame. Ani to robiť nebudeme. A skôr si myslím, že by mal dostať prednosť mierový plán a nie pokračovanie vojny. Lebo dať 140 miliárd Ukrajine na zbrane znamená ďalšie zabíjanie, ďalšiu vojnu. Ja s tým nemôžem súhlasiť. Máme problém aj s prvým variantom, teda použiť zmrazené aktíva, a máme problém aj s druhým variantom, teda že by Slovensko platilo úroky za nejaký úver, ktorý by poskytla Európska komisia. My sme pripravení Ukrajine humanitárne pomáhať, ale nebudeme financovať z našich finančných zdrojov vojnovú mašinériu Ukrajiny.